Hello, hello, čaute, dobrý deň, dobrý deň. No, hneď takto z rána, teda 11 do obeda, podľa časomiery, ale veď ono je to normálne u mňa. Viete, ako to funguje učenie v noci, proste človek je dlhšie hore a takto to dopadne. Dostal som od vás takú veľmi milú požiadavku na jednu lodičku a recenzovanie danej lode. A hovorím si, že no bude to možno zaujímavé, pretože dávno som nerobil na požiadanie recenziu na nejakú loď, ktorá už je v tom prístave teda nejakú dobu. A zjavne si môžete všimnúť podľa toho, čo je na obraze, že sa bude práve jednať o sovietský krížnik Kronštadt na 9. tyre. Ujo Kronštadt je taký, že mini Stalingrad. A treba povedať, že bývali doby, kedy bol hodne náladový, bývali doby, kedy bol super. A tých dob, kedy bol super, bolo pomenej. Ale skúsime tak nejak základne si niečo o tom povedať, niečo také akože jemne, what's a go. Pancier, základ je taký, že vpredu 25-ka, čumáček, komplet, rozdelený na 3 sekcie, vrch paluby a boky vám chráni 27-ka, tá sa ťahne až úplne až do zadnej časti. Pancéřový pás 230 a citadelka 230 z boku. Tá bočná obšivka, akože pod vodou, je úplne minimálna. Delička vpredu 305, hore nejakých 125 a klasická superštruktúra 16. To znamená, tá lodička není úplne brutálne pancierovaná. 330 je, tuším, najväčšia hodnota, ktorú tá loď dosahuje. A tá je na veliteľskej veži spredu a na spodku v podstate veže, alebo delové veže tej druhej. Aj toto niekde úplne na spodku, úplne taký ten maličký pásiček tuto dole, ale tak sem sa trafí, to by bolo asi extra umenie. To znamená, ako náhle máte ráži diel nad 305, tak tomu dokážete vyradiť rovno veže. Všetko, čo prestali 25, dokáže penetrovať, tak rovno spredu vás to šupne. A samozrejme obrovský broadside-ový pás, kde tá citadela je proste ako fakt, akože brutus, hej. Tento celý broadside, ktorý vidíte, tak tá citadela sa ťahne v podstate ako kompletne od tej prednej časti až po tú zadnú. Takže je to ako do boku, je to veľce, veľce lahulinko citadelovateľné. Základné nejaké tie parametre Kronštadiku sú 305 mm kanóny, 16 sekundový reload, vďaka tomu, že je použitý práve modul na reload, to znamená rýchlejší reload. Maximálne HPčka 71,050, to je bez HP perku na veliteľovi akéhokoľvek. 18 km dostrel, to je práve to, kde si v tom 6. module vyberáte, buď chcete väčší dostrel, to znamená, tam by sme došli okolo 20 km, alebo prípadne reload, to znamená, znižite alebo frekvenciu palby na 16,3, ja to mám na reload, a rýchlosť je 33,5 uzla. Ja som povyberal vyradenie modulov, môžete si dať úpravu havarijného týmu, keďže je to supercruiser, alebo superkrížnik, to znamená žiadne perky na protihorenie, aby vám tá havarika vydržala trošku dlhšie. Ja to mám takto, mám predĺžený radar, keby náhodou nebol predĺžený radar, to znamená, to je modul za uhlie. A radar aktuálne v základe má 27 celá niečo, 33 je to s modulom. Keď náhodou nebudete mať modul, tak tým pádom by som dával úprava systému řízení oprav 1, to znamená minus 5% riziko požiaru a minus 3% zaplavenia. Samozrejme, tretí modul, úplná klasika, úprava zameriavacích systémov, pretože inak je to krivotina, fakt je to brokáda niekedy. Samozrejme, čo najnižšie možné horenie, spot, a tým pádom ten šiestý modul už je na vás, či chcete väčší dostrel alebo reload. Kapitán Ujo Kuznecov, aktuálne v tej novej fronte, ako je poskladaný, tak kapitán je poskladaný spôsobom takým, že otáčenie veží, prehodenie APček, hečok, je tam dlhší prehľadový radar, to znamená, to je plus 10%. Preto je tam až 33 sekúnd, je tam adrenalín rush alebo naval adrenalínu, sú tam silnejšie APčka, to znamená nad 190 mm dávajú väčšie bomby, je tam superintendant, to je presne robené kvôli healu, radaru a baráži, určite spot, a tým pádom ako náhle máte niečo v dosahu, tak sa vám to ešte rýchlejšie nabíja, to je práve kvôli deadlam alebo niečom podobnému. Takže takto nejaký postavený Ujo kapitán, tak akože ja som to zobral, teraz neviem, či to mám na Stalingrade alebo niekde, alebo kde ho mám vlastne do Kuznecova úplne pôvodne, prečo som ho zobral. Je to prémiovečka, takže prémiovečka samozrejme zarobí trošku viacej kreditov, hlavne na 9. týre. Kronštadt ako prémiovka je priamo označená, že je to prémiovka, to aj presne vidíte,
že to je celé to logo je zlaté, to znamená, to není ako že len špeci loď, ale je to prémiovka. Špeciálne lode sú označené, takže majú len ten zlatý, ten Vavrino venec je zlatý a biele to v strede. Ako môžete vidieť napríklad tuto dole, napríklad Lepanto. Hej. Lepanto je urobené ako špeciál zatiaľ, pretože však ono to pôjde normálne akože do klasického stromu a prípadne Herakles špeciálna loď, hej. A podobne Shikishima je špeciálna, pretože za oceľ je takisto označená. To znamená, Kronštadt je normálna prémiovčička, úplne klasická základná, ktorá sa dala kúpiť. Neviem, či ešte stále v premium shope. Každopádne, to sú nejaké základné parametre Kronštadtu. Ja som s tým zahral práve jednu hru. Ja vám to aj reálne ukážem, že fakt bola len jedna. A hneď teraz. To video uvidíte ďalej. To video bude pripojené k tomuto. A... nejaké zhodnotenie situácie a ako sa s tou loďou hralo, no asi si povieme po videu, lebo to video bude viac ako zaujímavé, mám taký dojem, sám som nečakal, čo sa tam všetko udialo, nechcem predbiehať a vám vrelo odporúčam si pozrieť gameplay, ako hrá Kronštadt v roku 2021, aké to je s ním si zahrať takto v pondelok hneď z rána a zistíme spoločne, či tá lodička ešte má čo ponúknuť. Alebo? A viac sa to zviešiel vo videu. No. Taký to bol matchmaking. Bol som deviatka medzi nejakými sedmičkami, osmičky, nejaké deviatočky. Boli to severní vody, bola to chvala Bohu nadvláda a ne nejaké epicentrum, pretože... epicentrum, kto miluje ten mod? Samozrejme, ja používam rozšírenie zaslane na... Úplne pôvodne by to more malo mať trošku nejaké vlnky, nemám to nastavené na vodnú hladinu úplne čistú. Mali by tam byť mierne vlnky, nie tie klasické, ktoré aktuálne ponúka Wargaming. Samozrejme, kamufláž použitá úplne klasický premiéva, ktorá na tom je, strašne sa mi páčia tieto maskačové kamufláže presne v týchto vzoroch, veľmi krásne, fakt výborné to vyzerá aj na Grožovojovi, prípadne Kremlovi, alebo práve na tomto Kronštadte, fakt tá kamufláž je úplne úžasná, farebne. Farebne sa mi to veľmi páči. Okolo mňa bol Tirpitz, Izumo, Talin, Mahan. Mahan tam za chvíľku bude písať do toho chatu, že áno, I need much luck in tier 9. Chudák písal, že má spot 7, neviem koľko. Oproti nám nespotnuté ešte zatiaľ nič, samozrejme ja viem, čo tam bolo, pretože tú bitku som dohral aktuálne teraz, tak si hovorím, že chcel niekto recenziu, hovorím, musím si tým zase zahrať nejakú tú hru, aby som zase dal nejaký ten gameplay, pretože starý gameplay by nikomu nepomohol. Je to celkom fajn, keď toto človeku hneď na prvú podarí. Musím povedať, že milo ma tá loď prekvapila a pokiaľ nebudete úplný barbari a neskočíte úplne nakoniec, aby ste videli výsledok, tak myslím, že tá hra bude stať za to, pretože ten výsledok je samozrejme úplne brutálny, ale to sa dozviete až na konci, to vám nebudem prezradzať. Každopádne Jožko Donskoj sa mi tu spotol, v preklade Dimitri. Alebo ako som počul od jedného top streamera z našej komunity, Demoskoj. Takže tu už som odhalený. To bolo úplne evidentné, že došlo nejaké dedlo a odhalilo ma. Vidíte, že ten spot je 12,7, je to na minimape napravo dole. 12 km mám radar. Takže radar ešte púšťať nebudem, Donsko bol ďalej. Toto je práve ten, vidíš to, čakám na výstrel, pretože práve mám nastavené silnejšie APčka na tej lodi a čakám práve na to, kedy tá loď sa začne v podstate vytáčať tak, aby ten dopad bol čo najlepší a hneď takto ze startu není úplná špatenka. Dostal som z niečoho rovno akože pecky bomby šupy pre istotu, už mi zase niekto sfúkol, keď sa kúknete, tak mi niekto sfúkol asi 16 000. Neviem, či to bolo zrovna Nagato, ale mohlo byť, pretože Nagato bolo z Rushby. A Rushby je veľmi, veľmi dobrý, kvalitný klan. Každopádne, Šeles prvú chytil za 21 700, druhýkrát už sa mi vytočil. Ja už som sa pozeral, čo sa tu deje, už po mne niekde flustal Donskoj. Predtým Nagato bol zakempené niečo britské. Nevedel som v tejto chvíli, alebo vedel som vlastne, že je to, pardon, že je to Neptun, lebo Edinburgh je spotnutý na druhej strane. Ale hovorím výborne, takže vlastne tam sa treba dostať dopredu. Toto presne ten pohľad, čo robíte, tak toto je reálne moje mierenie. Takéto chaotické prepínanie hore-dole, to som ja. Tí, čo chodia pravidelne na streamy, to poznajú, že teda ako...
To je ako jedným okom doľava, druhým doprava a štvrtým na monitor. Je to proste úplne šialené. Ja som sa teraz snažil dostať čím skôr akože dopredu, aby som ho na radar chytil, pretože ja stále svietim, evidentne na DDčko. Stále neviem, na ktoré z tých DDček, ale na nejaké určite áno. Pretože aj napriek tomu, že nestrelám, tak stále svietim. Tu si pošleme jednu do nagatka, pretože však ako my sa fakt tvárime v podstate ako skoro bitevka v niektorých momentoch s tými delami. A keď to tam zapadne, tak je to fakt 5 plus 1000, pokiaľ je to výborné. Teraz vidíš, to čo som teraz pozeral, bolo, že kde asi je odo mňa vzdialený ten smoke. A teraz som pustil radar, lebo som bol v domnení, že už som, že už by som mohol byť na hrane. A práve sa spotlo to skáne, medzi tým je tam na pravej strane ten Shores, na ktorý schválne netočím, pretože ja idem dopredu kvôli tomu, že chcem zabiť Neptuna. Tak na to Shoresa nechávam Shoresom a hovorím si, že musí sa mi spotnúť ten Neptun, pretože ten Neptun by ma to zatiaľ vyformovať a konečne už sa spotol. Hovorím si, chlán sa hýbe nejak dopredu, vidíš to skáne, dávalo torpeda v podstate na mňa, Neptunník sa hýbal dopredu. A len jedna, to si hovorím aj a skončil mi radar, hovorím, tak teraz to tu bude veľmi špatné. Hovorím tak, že hurraj systém, raž dopredu nepojdeme, pretože ako jedného smokera som nezabil, len som ho tak poškádlil v podstate. Tu si hovorím, Donskoj broadside! Áno. A tie kamene si povedali, že pekne debil, tak si vystrel znova. Medzi tým Shores je vzadu. Skálne sa dostáva pod palbu s Mahanom, našim Mehen, alebo Mahan. Shoresik tam má 2000, hovorím, poďme vypapať Shoresika, však toho som si tam načal celkom slušne. A došla Musashi, hovorím, môj krásny, pekný Shoresik. Bol som si ho tam rovno blapnúť a nedalo mi. A hovorím, tuto besáčik, poď. Bestie severu. A budú bestie, ja ťa vyžerem, pretože to bude aspoň v rodine, poď, československej, je to tam. No, tak, čo to budú zahraniční vyžerať Čechoslovákov? Na to sme tu my. No, takže aspoň teda toto bola náhrada za toho Shoresa. Hovorím si, fajn, Shoresa som načal a nedoklepol, do skáne som v podstate neurobil nič, len som ho vyžral. Hovorím, tak to máme v podstate aj jedna za jedna, tu sme sa pekne vymenili, hovorím, okej. Tak nebudem úplne nahnevaný, že mi Shoresa niekto vyžral, hovorím, je to fajn. Zatiaľ musím povedať, že vďaka tým ľahko pancirovaným križníkom, ako práve bol Shoresa alebo Neptun, tak proste nabehol nejaký ten damage. Samozrejme, ja mám oproti Nagato King George a pomerná, čo veľmi nechceš pušovať. Mňa aktuálne ma radaruje práve ten Donskoj, hovorím si, nebudem mu dávať kontraradar, aj keď mi na chvíľku nabehne. Ja potrebujem fakt toho Neptuna niekde nájsť a prípadne sa pozrieť, čo budú tí ľudia robiť, hovorím, a tu mi ale Donsk bude točiť trošku broadside, pretože pôjde smerom do kepu. A teraz sa pozrie na to minima, porovno Neptun, hovorím, aha, počkaj, kámo, tak Donskoj počka, ono sa mi to tu vrátilo dobrovoľne, hovorím, krásne on, Mahan chudák chcipol, hovorím, krásne on, hovorím, no a teraz by to mohlo konečne, a poď mi ho, a že hups. A toto je práve to, že toto sú tie dela z toho Kronštadu. Keby ste strelali z krížniku typu Petropavlovsk, Stalingrad a podobne, tak ten Neptun by bol mŕtvý v podstate okamžite. A bohužiaľ, Kronštadové dela, teraz sa pozri, 3 penny, 1 overpen. Kronštadové dela sú proste hodne náladové a tie granáty nelietajú úplne presne. Teraz si hovorím, kámo, dávam mu radar, dávam mu to schválne odzadu, aby mu to prepadlo cez tú úplne, že na nič prepášku. A chvala Bohu, konečne dve. Hovorím, no hurá, poď ho dožrať, než mi to zase niekto vyžere. Ja už proste toho Neptuna si potrebujem doklepnúť a jeb. A proste jeden overpenik, pretože ho netrafíš. Teraz s to brokádou polovičnou som vystrelil. Chvala Bohu, jeden pen stačil. To je proste, hold ten Kronštadt niekedy ti fakt tak potrolí s tým výstrelom, že absolútne netušíš, ty by si strašne chcel, ty strašne chceš, ono je to cítiť aj z toho, aj tá loď vie, že ty chceš, ale tá loď si proste povie, že na nič kamrát. Súka bliať jediná chuja a skončil si. No, takže, to sú proste, to je hold Kronštadt, na to si treba zvyknúť, budete mať hry, kedy netrafíte doslova 100 dolu na meter a budete mať hry, kedy v podstate všetky tie zhody okolnosti spravia to, že sa udeje to, čo sa udeje až ku koncu, alebo respektíve aký bude konečný výsledok. Nie vždy je to úplne evidentné. Teraz som sa strašne snažil akože intercept Mr. Donskoj. Hovorím si,
Donsko, Broadside za mnou, Tallinn, Hizumo, ty vole, tam je ten Drake. 4 pizzu od nás odišiel, neviem prečo, ale však to je hra 4 pizzu, to je niečo jak Thundere, to proste vieš, že to automaticky nemusí byť úplne najšťastnejšie riešenie v živote. Hovorím, poď aspoň ten Donskoj, trošku to tu pofarmíme a že bľap, hovorím, OK. OK. No, tak som, ukoristil som si Donskoja. Nebudeme sa tváriť, že to bolo inak, proste som si ho ukoristil. A teraz prišiel Ujo Pomeran do toho Surrey, hovorím, Surrey je sedmičkový britský cruiser, ktorý dobroca jedu, veľmi rád chýta citadely, ale zase má akože celkom slušný hill a hlavne hnusté tie hečka. Hovorím, tak títo dvaja keď sa na mňa spoja a ja to budem horeť ako fakla, tak ma urve. Surrey dostal samozrejme 3 overpeny, to som si povedal, že no parádne. Tak to som sa úplne ako, hneď teraz už som normálne začal mať ten tik v oku, že bože, normálne dobro odsajdu mi ide loď a ja mu dám 3 overpeny. Už som išiel normálne mať taký ten tik, teraz pozri sa, ak to zlepilo ten nejdy na toho Pomerna. Pomern za 8700, pretože ty máš proste 305 diela a ešte tomu máš 5% zvýšené APčka. Ono to možno nerobí až tak veľa, ale pri frekvencii tých výstrelov je to proste dosť. A zasa do toho Pomerna, a ten Pomerne je úplne, hovorím vám, ako náhle streláte na bitevku alebo do niečoho viacej pancierovaného Broadside, automaticky tie salvy sú 5 plus 1000, toto boli 2 po 8, hej, a potom táto bola rovno za 9, pretože tam to narátalo trošku inak, napalo z tých 6 granátov, napalo 5, takže tam proste to krájanie tej bitevky do Broadsideu je absolútne úžasné, hlavne tých Nemcov, ako ono je to pravda, tí Nemci sú fakt nabok na toto, akože celkom slušne trpia. On by si z tohto dostával normálne akože za normálne okolnosti, byť to nejaká americká bitevka alebo japonská bitevka, tak v tejto chvíli ten výstrel, čo práve dostal Pomern, by ho zabil do citadely, pretože to sú hodne veľké mekyše do Broadsideu alebo čokoľvek iné vlastne okrem Nemcov by tam bolo, tak by to dostalo okamžite kill. Hovorím si, ježiš, ale ja by som toho Pomerna strašne rád vyžeral, ale v respektíve si ho doklepol, pretože mám na ňom teda hodne veľa damage narobeného. A hovorím, tam je Tali, musím to rýchlo vyskúšať a pozri sa, jak tam zľava doleteli tie nady. A jeden môj granát, normálne jeden, sa prepašoval cez tie všetky a narátalo to kill mne. Hovorím, jej, super, mám 4. Hovorím, a ešte by to chcelo nejakého krakeníka a budem spokojný a hodíme to hneď do videa, hneď na prvú. Krásne zarobené, bude to super, bude to výborná hra. Normálne celý som taký, že neboli všetky tie výstrely úplne podľa predstav. Keby to všetko letelo tam, kde by to malo, tak možno by to bolo krajšie, ale veď ako. Zasa pozri sa, devinka medzi sedmičkami niečo nastrelať má. Hovorím, bude to fajn, skúsime tu ešte to Nagatové, to je sedmička, trošku pofarbíme tú bitevčičku. Samozrejme, Nagaťak, Hnusák, to rovno vidíš, že keď je dobrý hráč, tak automaticky začne robiť fakt bordela a nenechá si narvať do toho Broadsideu akože okamžite. Toto zasa tie granáty, ako sa točia do toho Nagata, bože, to niekedy je ako úplný hnus, pozri sa, že 945, hej. Hovorím, Surrejko, bokom, ja potrebujem Krakena, poď. Ty budeš môj a nikoho iného. A ako dostal 5 overpenov, chlapci a devčata, 5 overpenov, jedna citadela, to ako to tento výstrel, to doslova nevymyslíš. Hovorím si, dobre, už si dotočil, je to doma. 6 overpenov. Hovorím, a to už normálne, toto v tejto chvíli, keď chceš toho Krakena silou, mocou a vidíš, čo tie lodi robíš a že stále nechávaš menej HPček a všetci po nej strelajú a ty nechceš, aby ti ju niekto zabil. Normálne mi to tam zasa padlo a zasa, že jeden bol pre mňa. Hovorím, o, ty vole, ešte, že to tam padlo, normálne som si vydýchol, hovorím, OK, videjko je spokojné, všetci budú spokojní. Kronštady, Krakeník na prvú, ja som úplne happy. A ešte hovorím, ešte to nejako pekne prežiť, aj tým vyhráva. Máme za sebou veľa lodí, DNMáci toho majú celkom dobuchádeho, síce majú 2 kepy, ale Kronštad si plní svoje. A tie delá sú také akože, vďaka dobrej pozícii, vďaka dobrému manevrovaniu, v podstate som sa dostal fakt do celkom slušných palebných vektorov a sektorov a nastrelané mám. Hovorím, bude to krásne, ešte to úplne, že nedoebať dokonca, len to tak akože mierne si dofarmiť trošku a bude to všetko OK. Hovorím, a bude to fajnotka, lahôdka a zasa hovorím, to Nagatko, škoda, mohol som mať 6. Tam mu letia granáty, Izumo to zožralo.
Mohol som mať ten 6 kg, no hodil by sa, ne že by to nagato, akože som nejako veľmi dobúchal, doteraz ja hovorím 6 kg, no nehodil by sa ti 6 kg. Hodil, ne? Ostávajú im 4 lode. A v tejto chvíli sa vás pýtam, tí, ktorí ste nepreklikli na koniec videa, koľko z posledných 4 lodí ešte zabijeme? Odpovedzte si. A uvidíte na konci. Každopádne, ostáva nám tu Edin, to si pohovorím, vidíme spoza ostrova, Edina šupneme hneď. Edin samozrejme rovno dovytáčaný, pozri sa čo dostal. To rovno bolo vidno, ak Edin točí, ak dostal radar, že ten sa proste nenechá trafiť do broadsideu. Hovorím, Edinko, poď sa môj krásny, ja som práve použil posledný heal, pretože tým, že pušujem, tak som nechcel ani horeť, ani byť akože pod stresom a pod tlakom. Edin teraz dostal za 5000, to mi urobilo veľkou ráži a spojenca. A hovorím, že kámo, do toho Edina a ten radar, však to musí už zapadnúť. A Edin v tejto chvíli si myslel, že kryje ma skala. A ja už som safe, už ma nevidno. Na. Asi už. Jedine, kde budeš safe predo mnou, bude prístav. Ha! A je tam. Hovorím, a v tejto chvíli si hovorím, kámo, ty si dobrý kapitán. Ty si hodne dobrý kapitán. Pozri sa, 200 litrov doma, 6 kg. Ničivaček, spojenec, veľká ráže. A to bereš pri tom Kronštada, divaj sa, ak letajú tie granáty z tej lode. To je proste norma, doslova živá náhoda táto loď, živá náhoda. Jako ten King George tam uteká kade tade, hovorím, no ten si normálne zo mňa robí srandu. Zetko do broadsideu a teraz divaj toho Friedricha. A hovorí Friedrich, že blam, hovorím hups. Ja tu nemôžem zostať, lebo Friedrich ma zabije. Hovorím, musím sa niekam posunúť. Hovorím, skúsime to Z-ko, tam sa bude niekde vytáčať. A úplne nádherne teraz vyleteli tie granáty na to Z-ko. A hovorím, aspoň niečo bude. A bol, jeden prestrel. Takže, nemuselo to byť najhoršie, ale dopadlo to takto. A celkom sranda, že hovorím, na Z-ko, ja síce radar by som mohol mať, ale Z-ko zdrhlo, odišiel dopreč, oni ho tam blikajú teda, nech tamto Z-ko nájdu. Gorici asi zapla hydro a ide priamo do Z-ka, za ním je Francesco Caracciolo. A teraz som zacítil tú šancu, hovorím, to Z-ko, poď, hovorím, dneska mám dobré šťastie s tým Kronštadom, to povyžieram. No a samozrejme, kým som vystrel z predných diel, tak tá Gorici ho tamto Z-ko samozrejme tými sapmi úplne dovypínala. Takže bohužiaľ, Z-ko som si nepripísal na svoj vrub, lebo ako nedalo sa, nebolo to úplne najlepšie a tady mi King utiekol, medzi tým Friedel napálil proste do Caracciola peknú mordu. King George uteká dopreč, Friedrich 666 sa postavil proste k ostrovu, hovorím si fajn, len ten vyuhlovaný uteká preč, blabla uteká a 666 mi tu zostal. Dívaj sa tu brokovnicu na toho King Georgia. O tom presne hovorím, to je proste Kronštát. Jako ono možno vyzerá výsledok zatiaľ akože to celkom úctihodne, ale ono opak je pravda, tu samozrejme nemecká bitevtička, ktorým díky. Samozrejme videl si zase jeden granát. Toto, tomuto sa povie akože nech sa páči 7 kill. Človek by ani nerátal, absolútne nerátal. A hovorím si, King George vzadu, hovorím, ešte mám automatické opravy, nikto ma nezapálil. Moje obrovské šťastie celú hru bolo, že som nehorel. Hovorím to rovno, ja som horel raz, rovno som sa uhasil, alebo tuším dvakrát, rovno som to uhasil. Nikto na mne proste doslova na mňa neaplikoval terapiu ohňom. A tým pádom táto lodička fakt zniesla hodne. Ja mám odtankovaných 2,3 milióna, čo už na krížni nie je úplne špatné. A použite kompletne všetky hily, ešte mám samozrejme Kuznecova na palube, to znamená, keby náhodou mi ešte klesli HPčka pod nejakých 10 000, tak mi ešte automaticky šupne ďalší hill. A normálne tuto typek píše do chatu, že nechajte Kronštadovi spraviť 9. kill, opravil sa, že 8. Áno, 8, ale ja som sa teda snažil, musím povedať, tentokrát zapadali tie nejdy úplne strašne krásne do toho Kinga. A bolo to fakt super. Izumo povedala teda, že provedú, že nechá mi to. Úplne zlatý fakt. Samozrejme niekto tam úplne ako keby nesúhlasil, teraz niekto a všimol z druhej strany, že ja mám teda 7 kg narvatých. Tu som chlapcu napísal, že mám k tomu ešte aj 225 000. A hneď po tomto výstrelu mám taký dojem, že som zapínal chat. Áno, som to tam rovno pichol, že 225 000. Ne, že by to bolo extra veľa, ale
nech sa potešia, keď už mi nehávajú tie kily. A vidíš, jak to tam strašne lieta, hovorím, dobre, no tak niekto nechce, hovorím, 500, nie, to proste, prosím, prosím, ja musím, ja, len ja a nikto iný. A on sa chvala bol dohiloval a takto to dopadlo, neviem, či ste si to stihli ešte v rýchlosti všimnúť, ale dopadlo to úplne perfekt už, to znamená, ja si to len otvorím, aby ste zasa videli a nenadávali mi, že nevidelo som, nič som nevidel, jak to dopadlo, Pane Bože, ukáž mi to, tak samozrejme tá hra dopadla takto. Je tam tá osmička, je tam ten 8 kill, dopadlo to tam úplne, úplne super. Musím povedať, že keď som uvidel 2,6 milióna zarobeného, tak si hovorím v tejto chvíli, že no mať tam tú kamufláž na kredity, mať tam tie ďalšie vlajky, ktoré už som nemal, kreditové, tak pri tejto hre by som konečne prekonal tie povestné 3 milióny, ktoré tak strašne stratospomne chcel na Mizurke alebo Musashi, hlavne teda na Mizuri, čo sa mi bohovsky nepodarilo. Škoda, škoda, lebo tam by tá kamufláž bola plus 50% kreditov a ešte tuším mi chýba Hydra signál a ešte jeden mi tam chýbal, takže je to škoda, mohli tam je 3 milióny konečne. Každopádne výsledok úplne úžasný, XP fajn, ničiváček, spojenec, dreadnought, to bolo samozrejme dreadnought, ja opravne, krakeniak, veľká ráže, 230 na deviatkový križník není. Povedzme, že úplne, že top extrém damage, ale vzhľadom na to, že dáte 8 kg z 12 a čo všetko sa v tej hre dialo, že je to Kronštadt, je to super. 3000 base expov, musím povedať, že tie base expy sú skrátené, pretože v hre boli sedmičky, to znamená, ja som hral ako top tier v tomto prípade, takže byť ja sedmička, samozrejme, tak to je tak 4000. Ale nakoľko som bol top tier medzi sedmičkami, tak je tam, že v úvodzovkách len 3000 base expov. A tie lode, ktoré podostávali všetky rád radom, tak tam to bolo vidno. Samozrejme Neptun dokopy 55 000, tam bolo krásne. Pomerno toho Broadside tam pochytal 43 000, kým som ho doklepol. Edinburgh dokonca 33, to bol ten posledný, ten ničivák bol za 23, tuším. Tak nejak mu tam padol. King George, ten koniec samozrejme, až som mu uhlodal. Surrey podostával, Donskoj dostal niečo, potom už tam také menšie hodnoty, to už som tam neskrinoval, to už nemalo šancu. A samozrejme na konci vypíš všetkých možných vlajok a krávin, vidíte, že tam Zulu, Rudy Drak, to sú všetko bohužiaľ vlajky, ktoré sú robené hlavne na XP pre kapitána, takže kapitán si zarobil za túto 66 000 skúseností celkovo. Keďže je to 21 bodový kapitán, tak mu to rovno ide do elitných expov. A zárobok úplne, že v čistom je zárobok 2,5 milióna kreditov za jednu hru. Ja pri tom to nemám absolútne čo povedať. Ja musím to skonštatovať a skronštatovať tak, že veľmi som sa bál tej lode, pretože na streame mi to Slash vyberá pravidelne, alebo pravidelnejšie, kým všetci začali teraz v poslednú dobu spamovať Vermonta na všetky možné spôsoby. Vermont s omáčkou, Vermont s knedlíkem, Vermont s bramborou, Vermont s hráškem a podobné veci. Sami Vermontami stále na tom streame, len hraj Vermonta, lebo však nič žiadne ďalej neexistuje, máš ich tam len 400 v prístave, ale Vermont je najlepší. A do toho sem tam dojdú nejaké chuťovky typu práve Donskoj, alebo Čapajev, alebo Kronštadt. To sú také tie veci, ktoré ja veľmi nemusím. Ja milujem teda Stalingrad, ale keďže je Kronštadt úplne náladový, tak veľmi nerád, ako keby s ním hram nejak pravidelnejšie. A vážne som nečakal, že človek zapne ráno hru a vidí, že je to z dnešného dátum 29.3. 10.34 zapnuté. A nečakal som, že tá hra skončí takto popravde. Takže pánovi pilotovi nemenovanému, ktorý po mne chcel túto recenziu, teda ďakujem teda za výber lode. Normálne som sa milo prekvapil a hneď mi to na pondelok spravilo náladu, musím povedať. Nečakal som niečo podobné, hlavne nie po posledných dňoch na lodiach, to ako normálne som ostal v šoku a prekvapený. Základné info o tej lodi ste dostali povedané, videli ste, v čom je tá loď brutálne silná, tam by som tie hečka riešil akože úplne v minimálnych prípadoch, to isté ja to robím tak aj so Stalingradom, tie hečka skoro neprepínam, tam to nemá skoro, pre mňa to nemá skoro žiadny zmysel, tie APčka sú proste brutálne dobré. A no čo viac k tomu dodať, no? Ja si myslím, že ako fajné. Takže kto náhodou z vás bude chcieť zase nejakú lodičku, takú nejakú, že dlho niekto niečo nevidel a bude to chcieť nejako aj mimo streamu dať takúto nejakú recenzku na to, tak možno sa na to rád pozrieme, ja si vždy robím taký zoznam ešte veci, ktoré mám spraviť, čo sa týka lodí a mám tu ešte nejaké replay, ktoré musím nakomentovať, ktoré som dostal od vás a toto mi to vyselo ako taká sranda, takže ako za mne Kronštadt môže byť bejku.
Vám ďakujem moc za pozornosť. Kľudne mi napíšte, že či máte Kronštadta v prístave, či ste ho stihli, nestihli, alebo jak to je. Ja som sa vlastne nepozeral, či sa ešte dá kúpiť alebo nedá, ale však to mi môžete napísať vy, nemusíte zase mať všetky informácie vo videu, čo si myslíte, kto to bude robiť úplne dokonale. Musíme tam niečo nechať aj na vašu vlastnú fantáziu. Takže chodte mi napísať, do Kronštadta máte a že či ste náhodou ste naposledy niekedy zahrali niečo podobné. Aspoň teda, že či vám to strelalo rovno, alebo to lietalo pánu bohu do okena, granáty lietajú na trase Praha-Brno-Berlín. A tak no, tak už len ďakujem pekne za pozeranie a počujeme sa v nejakom ďalšom videu, prípadne vidíme na streame. Aj keď teda v poslednú dobu teda popravde streamujem trošku menej lodičky, lebo to, čo sa v loďach deje v poslednú dobu, je teda, je to fakt až na odinštalovanie, ale ešte chvíľku vydržím. Tak, díky moc a o 11.33 vám želám dobrú noc.